Ahojte, dnes si povieme niečo o nových hair smoothies z radu Love Nature, ktorý viete, že je biologicky rozložiteľný a obsahuje výťažky z rôznych ovocí alebo obilnín. Love Nature hair smoothies prichádzajú v troch rôznych prevedeniach, medzi ktorými nájdete banánovú, mangovú alebo avokádovú a každá z nich je vhodná pre určitý typ vlasov. Ja som aj masky zoradila podľa výživnosti od najvýživnejšej pre najviac poškodené vlasy. Poškodené vlasy či už farbením alebo tepelnou úpravou a naozaj, ktoré potrebujú bohatú masku, ktorá dodá okrem vitamínov aj premastenie. Potom tu máme túto avokádovú, ktorá vám v podstate zabezpečí výživu od normálnych až po suché vlasy. A keď máte naozaj vlasy relatívne v poriadku, ale potrebujete lesk, potrebujete proteíny a nepotrebujete možno až tak veľmi premastiť tú pokožku hlavy, tak je pre vás vhodná táto mangová maska. Pre tie najpoškodenejšie vlasy by som odporúčala banánovú masku, pretože banán obsahuje veľmi veľa vápniku, draslíku a práve vďaka týmto dvom minerálom vám zabezpečí rýchlejší rast, ale takisto hlbokú výživu. Obsahuje veľmi veľa uhlohydratov, ktoré na seba viažú vodu, takže máte zabezpečenú hydratáciu aj samotného vlasu a dokonca je prospešný aj pri lupinách. Ak máte problémy so suchými lupinami, táto banánová maska je vhodná práve na ne. A okrem toho nádherne voní. Je to môj favorit zo všetkých troch masiek. Avokádová maska je vhodná na normálne až suchšie vlasy, takisto ak máte vlasy poškodené farbením. Je veľmi bohatá na vitamíny B a E, obsahuje fitosteroly, ktoré pôsobia na bunkovej úrovni a pomáhajú pri obnove pokožky hlavy. Sú bohaté na mononenasytené mastné kyseliny, ako je napríklad stearová, alfa-linolenová alebo linolenová a práve vďaka nej majú vlasy zabezpečenú veľmi hlbokú výživu. Mango, ktoré nájdete v tejto strednej oranžovej maske, je bohaté na vitamíny A, vitamíny C, tým pádom vlasom dodáva žiarivosť a zlepšuje obnovu pokožky, ale zároveň je takisto bohatý na proteíny, takže máte zabezpečený lesk vlasov. Čo sa týka mangovej masky, odporúčala by som ju skôr na normálny typ vlasov. A ak sa pýtate, ako sa používajú, je to veľmi jednoduché. Máte dva spôsoby, ktoré ste takisto videli aj v rutinke, ktorú som natočila. A poďme si k tomu povedať niečo bližšie. Na uterákom vysušené vlasy si nanesiete na celú dĺžku masku, necháte pôsobiť 5 minút, alebo ak chcete, kľudne si môžete masku nechať cez noc. Najlepší spôsob je urobiť si na hlave drdol, dať si nejakú fóliu a uterák a ísť spať. Ráno si vlasy umyť a máte krásne vyživené vlasy. Ja osobne som si tieto masky veľmi obľúbila a dajte vedieť do komentárov, ktorá z nich je vaša najobľúbenejšia, prípadne ak ste ešte žiadnu nevyskúšali, tak na ktorú sa tešíte najviac.